UK, Spojené kráľovstvo, Veľká Británia, Anglicko, Britské ostrovy. Je to všetko to isté alebo niečo úplne iné? No, na začiatok pre upresnenie, toto je Zem, tu je Európa a tu sa nachádza Spojené kráľovstvo. Anglicky United Kingdom alebo skrátene UK. Určite vieš, že táto krajina je ako keby krajina viacerých krajín, preto má aj v názve slovo Spojené. Sú to Anglicko, Škótsko, Severné Írsko a Wales. Ľudia žijúci v týchto krajinách sa považujú za občana svojej lokálnej krajiny, čiže obyvateľia Škótska sa prezývajú Škoti, Anglicka Angličania, Wales Velšania a v Severnom Írsku, no je to komplikovanejšie. No úplne v skratke, kedysi dávno bolo Spojené kráľovstvo aj súčasťou celého Írskeho ostrova, no potom neskôr Írsko sa stalo nezávislé, ale na severe Írska bolo stále veľa ľudí, ktorí si prišli viac ako súčasťou Británie než Írska, a tak sme sa dostali až ku dnešku, kedy severná časť ostrova oficiálne patrí do Spojeného kráľovstva a ľudia sa tam prezývajú Íri, Briti, ale aj Severoíri. Každopádne oficiálne každý človek z týchto štyroch krajín je britský občan. Či sa im to páči alebo nie. To je asi aj hlavný dôvod, prečo sa niekedy Spojenému kráľovstvu ako celej krajine hovorí skrátene Británia. Ale prečo práve Briti? Od spojenia Veľká Británia. Čo je tá Veľká Británia? Tento väčší ostrov. Čo nám následne všetky vzťahy iba komplikuje, keďže Severné Írsko sa vo Veľkej Británii nenachádza geograficky, no aj tak sú obyvateľi oficiálne Briti. Každopádne vráťme sa k názvu. Úplne celý názov Spojeného kráľovstva je Spojené kráľovstvo Veľkej Británie a Severného Írska. Čiže Veľká Británia, Severné Írsko, spojené do jedného kráľovstva. Čo sa týka zvyšku Írska, tak už je to celkom jednoduché. Tento ostrov je, ako som spomenul, Veľká Británia a tento celý ostrov je Írsky ostrov. Je na ňom časť štátu Spojeného kráľovstva, čiže Severné Írsko, a aj samotná Írska republika. Ľudia žijúci tu sú Íri a aj oficiálne sú to írski občania. Bežne používanej reči, ak sa povie, že je niekto Ír, väčšinou sa tým myslí, že je práve z Írskej republiky, než by mohol byť zo Severného Írska. Tak a to by mohlo byť všetko. Lenže ak si dával trochu pozor na dejepise v škole, tak určite vieš, že Britské impérium bolo kedysi najväčšou krajinou sveta, ktorá ovládala štvrtinu celej rozlohy pevniny na Zemi. Tak napríklad máme ostrov Man, Jersey, Guernsey, do ktorého patria aj ostrovy Herm, Sark a Alderney. Tieto územia sú súčasťou tzv. Korunnej dependencie. Čiže oficiálne nepatria pod Spojené kráľovstvo ako krajinu, ale spadajú pod vlastníctvo britskej koruny. Čo to konkrétne znamená je komplikované, no úplne v skratke majú špeciálne historické vzťahy k monarchii britskej koruny. Majú vlastný parlament, vládu, zákony, ale pár vecí ako obranu a zahraničné vzťahy zabezpečuje samotné Spojené kráľovstvo. Ľudia žijúcich na týchto územiach sú taktiež Briti, majú britské občianstvo a majú rovnaké práva ako Briti v Spojenom kráľovstve, čiže môžu sa kedykoľvek presťahovať za prácou alebo pre lepší život do Spojeného kráľovstva, avšak voliť môžu buď do volieb na svojom ostrove alebo do Spojeného kráľovstva podľa toho, kde majú trvalý pobyt. Ďalej na zozname máme zámorské územie Spojeného kráľovstva, tak napríklad mesto Gibraltar na juhu Španielska a dve vojenské základne na ostrove Cyprus. Tieto územia taktiež nie sú súčasťou Spojeného kráľovstva a ani monarchie, avšak hlavou týchto území je vždycky momentálny monarcha. Sú to tzv. Zvrchované územia, a.k.a. posledné pozostatky britského impéria. Británia na týchto územiach zodpovedá za obranu, zahraničné vzťahy, ale aj vnútornú bezpečnosť. A aj napriek tomu, že oficiálne nepatria do Spojeného kráľovstva, tak na druhú stranu nie sú to ani nezávislé štáty a zároveň ľudia tu žijúci majú britské občianstvo, takže ťažko úplne definovať, čo sú tieto územia zač. Každopádne ďalšie tieto územia sú Anguilla, Bermudy, britské indooceánske územie, britské Panenské ostrovy, Kajmanské ostrovy, Falklandské ostrovy, Montserrat, Pitcairnové ostrovy, Sveta Helena, Turks a Caicos, južné Sandwichové ostrovy a britské antarktické územie. Samozrejme, nie na všetkých týchto územiach ľudia žijú. Najlepším príkladom je asi tá Antarktida, kde sú ľudia usídlení iba na nejakú dobu, a to konkrétne vedci, ktorí tu robia výskumy alebo spomínané základne na Cypre, kde sú hlavne vojaci. No a na záver ešte spomeniem členské štáty Commonwealthu, čo je taký špeciálny klub krajín, ktoré boli kedysi súčasťou britského impéria, okrem štyroch, Mozambík, Rwanda, Gabon a Togo, tieto len tak do tohto klubu vstúpili a majú medzi sebou užšie spolupráce v niektorých oblastiach. Avšak v 15 krajinách z tohto klubu platí, že hlavou štátov je stále britský monarcha, ktorý je zastúpený nejakým guvernérom, ktorý je vymenovaný danou krajinou a schválený monarchiou. Avšak na rozdiel od zaoceánskych krajín, kde je tiež hlavou štátu monarcha, občania Commonwealthu sú občanmi svojej krajiny. Nemajú žiaden nárok na britské občianstvo, a to vrátane tých 15, ktorých je stále hlavou štátu britský monarcha. Týchto 15 krajín je samotné Spojené kráľovstvo, Kanada, Austrália, Nový Zéland, Jamajka, Barbuda, Bahamy, Grenada, Svätý Vincent a Grenadiny, Svätý Krištof a Nevis, Belize, Papua Nová Guinea, Šalamúnové ostrovy a Tuvalu. Myslím, že si teraz poriadne dopletený, takže poďme si to na záver zrekapitulovať. Na britských ostrovoch sa nachádza Veľká Británia a Írsky ostrov. Vo Veľkej Británii je Anglicko, Wales, Škótsko a na Írskom ostrove Severné Írsko a Írska republika. Anglicko, Škótsko, Wales a Severné Írsko spolu tvoria štát Spojené kráľovstvo. Na územiach britských ostrovov sú taktiež ostrovy britskej koruny, ktoré sú majetkom monarchie, ale nie štátu ako takého.
Potom zaoceánske územia, ktoré sú mimo britských ostrovov a ktoré nie sú súčasťou ani monarchie, ani štátu, ale z nejakého dôvodu hlavou štátu týchto krajín je práve momentálny monarcha a obyvatelia týchto území majú britské občianstvo. A ako posledné štáty Commonwealthu, z ktorých 15 má dodnes ako hlavu štátu práve momentálneho monarchu a zvyšných 40 plus, ktoré sú úplne nezávislé a majú so Spojeným kráľovstvom iba nejaké medzinárodné dohody v niektorých oblastiach. Žiadni obyvatelia z tohto klubu nemajú nárok na britské občianstvo. To by bolo pri toto video všetko. Ak sa ti páčilo, môžeš ma podporiť lajkom, komentárom a pre podobné videá zanechať odber. Ďakujem.